Meridiány, teda akupunktúrne dráhy, predstavujú uzavretý kolobeh energie celého organizmu. Každý meridián prislúcha k určitému orgánu. V tele je 12 hlavných meridiánov a niekoľko zvláštnych meridiánov. Základom diagnostiky podľa meridiánových dráh je fakt, že chorobné zmeny orgánu sa prejavujú v priebehu jeho meridiánu. Ak teda terapeut nedokáže nájsť nejaký príznak v zozname fyzických príznakov, môže sa orientovať podľa meridiánov. Pri lokalizácii bolesti alebo napríklad kožných prejavoch skúma terapeut, na priebehu ktorej dráhy sa príznak nachádza. Pre lepšiu orientáciu sú meridiány zobrazené v troch pohľadoch: spredu, zozadu a zboku. Pomocou tlačidiel lupy možno obrázok zväčšiť. Pacientka má nad kľúčnou kosťou presne na dráhe hrubého čreva znamienko, ktoré sa jej urobilo niekoľko mesiacov po tom, ako jej operačne odstránili také isté znamienko len pár centimetrov vzdialené od tohto, ležiace na tom istom meridiáne. Pre evidenciu tohto prejavu klikneme na nápis Meridián, hrubé črevo. Do poznámky pre tento prípad zapíšeme, že sa jedná o znamienko a klikneme na tlačidlo Zapísať symptóm. Na obrázkoch sú vyznačené aj akupunktúrne body, v programe nazývané body zdravia. Zaškrtnutím voľby Zoznam bodov sa zobrazí zoznam všetkých akupunktúrnych bodov vložených v programe. Ku každému bodu sú vypísané problémy, ktoré je možné stimuláciou bodu priaznivo ovplyvniť. Dvojklikom myšou na názve akupunktúrneho bodu program zobrazí jeho umiestnenie. Pre prehľadnejšie zobrazenie si môžete voľbou Meridián vybrať jeden z meridiánov a v zozname sa zobrazia len akupunktúrne body ležiace na tomto meridiáne. Ďalšie body môžete do programu pridávať, prípadne si môžete upraviť popis k už existujúcim bodom. V zozname diagnóz a symptómov sú pre jednotlivé diagnózy a príznaky v poli reflexná terapia uvedené účinné akupunktúrne body. Terapeut si ich však môže vyhľadať aj v zobrazení meridiánov. Najskôr je potrebné nastaviť zobrazenie bodov pre všetky meridiány a potom napísať text pre vyhľadávanie. Budú nás zaujímať napríklad body utišujúce kašeľ. Pri vyhľadávaní sa program zastaví na prvom bode, ktorý má v popise slovo kašeľ. Zobrazenie jeho umiestnenia zabezpečíme dvojklikom na jeho názov. Kliknutím na tlačidlo Hľadať ďalší vyhľadá postupne všetky body s priaznivým účinkom na kašeľ.